Film, ktorý práve pozeráte, je príručkou pre tých, ktorých blízka osoba trpí demenciou. Keď je chorý niekto blízky, ovplyvňuje to život vás všetkých. Príručka popisuje, ako sa pripraviť na úlohu opatrovateľov, s akými problémami sa budete stretávať, ako ich zvládať a kde hľadať pomoc. Musíte si pamätať, že choroba u každého postupuje inak a je veľkou výzvou aj pre rodinu chorého. Čo je demencia? Kedysi sa vravelo, má sklerózu, stareckú demenciu a podobne. Lekári však nazývajú demenciou skupinu príznakov a nie ochorenie. K príznakom patrí postihnutie pamäte, myslenia, orientácie, chápania, počítania, schopnosti učiť sa, vyjadrovania sa a schopnosti hodnotenia reality. Demencia je poškodenie mozgu spôsobené rôznymi príčinami. Môžu to byť choroby somatické, neurologické, ako aj degeneratívne mozgové ochorenia. Najčastejšou podobou demencie je Alzheimerova choroba. Trpí na ňu približne 5 až 10 % populácie po 65. roku života. Na druhom mieste je demencia vaskulárna. Vo filme uvádzame príklady, ako zvládnuť rôzne situácie s chorým, prečo je potrebné, aby sa aj opatrovateľ o seba staral a kde môže hľadať pomoc. Zvládanie každodenného stresu spojeného s opatrovaním chorej osoby sa môže javiť ako ťažké. Neznamená to, že opatrovateľ nemá východisko. Zmena je nevyhnutná a môže byť najlepším východiskom pre obe strany. V takejto situácii radíme využiť služby inštitúcií celodennej starostlivosti či iných ústavov pre starých ľudí. Zdravý človek si nezvykne sťažovať na poruchy pamäte a nie sú pozorované jeho príbuznými. Pred chorobou nemá problémy s pamäťou, motorikou tela, rečou, dokáže sa orientovať v mieste a v čase, dokáže myslieť abstraktne. Dobrý deň. Števko, dobre, že si prišiel. Práve som na teba myslela. Všetko si vybavil? Áno. Bol si aj v banke? Zastavil si sa aj na pošte? Aj tam. Bolo veľa ľudí? Nie. Všimol si, že si zabudol zobrať účet za plyn? Zaplatím ho zajtra. Veď v mojom veku sa to môže stať každému. Ozaj volala Katka. Áno, a čo má nové naša milovaná dcérka? Počúvaj, niečo úžasné. Cestujú spolu s Jankom na dovolenku niekam do tropov. A naše vnúčatá idú s nimi? Podľa mňa sú vo veku, kedy už nebudú chcieť. Nie, počúvaj, toto má byť taká romantická cesta vo dvojici. Ale keď sme už pri tom, počuj, tu je to na 6 písmen, hlavné mesto Turecka na A. Na A? Áno. Ankara. Naozaj. Vďaka. Haló? Synček, výborné, že voláš. Čakali sme s mamou, že zavoláš. U vás v Austrálii je 6 hodín ráno, ty si už hore? Zdravý, starší človek nepotrebuje diagnostiku demencie. Pamätajte, že zabúdanie je v procese starnutia prirodzený jav. Zdravý človek si spomenie skôr alebo neskôr na to, na čo zabudol. Choroba sa začína nečakane.
Najčastejšie sa začína od problémov s pamäťou. Mali by ste byť v strehu, keď sa váš blízky stratí na miestach, ktoré dobre pozná, zabúda na dôležité veci v bežnom živote, na mená a priezviská dobre známych osôb, ľahko sa bezdôvodne rozčúli, či sa izoluje. Reč chorého môže byť vyhýbavá. Môže opisovať slová, na ktoré si nemôže spomenúť. Má problém nájsť správne slovo. Choroba pomaly deň po dni začína dezorganizovať chorého. A ktorý je to dom? Bol som nakupovať. Stretol som tú pani, veď vieš. Je to moja dobrá známa. Ibaže som zabudol jej meno a priezvisko. Števko, veď to je Terézia. Terézia? Terézia. Vieš, zavolala mi pred chvíľou a všetko mi povedala. Stretla ťa tu na druhej strane ulice. Vzbudzoval si dojem, ako keby si sa tu ocitol poprvýkrát v živote. Ako keby si sa strátil, nevedel si, kde bývaš. To preto, že som zaparkoval naše auto na inom mieste, lebo naše bolo obsadené. A ten kúsok som musel prejsť pešo. A v noci som zle spal, ale Števko, ale ona hovorila, že si bol taký bezmocný, vieš. A že ťa priviedla až sem, skoro až pred dom. Vieš čo? Máš problém s pamäťou. Mali by sme ísť k lekárovi. Napíš mi jeho telefónne číslo a priezvisko a ja zavolám a dohodnem sa na zajtra. V poriadku. No, k tomu nášmu. Ako sa len volá? Mám jeho meno na jazyku. Ako sa len volá? Počkaj, zapíšem si jeho priezvisko na listok. Ibaže, kde som... Števko, čo zase hľadáš? Akože čo, okuliare? Niekde tu boli. Okuliare, ale Števko, veď vždy odkladáš okuliare tam na konferenčný stolík. Áno, ale tam nie sú. No, teda nie sú. Naozaj nie. No sám vidíš, že nie sú, pretože ty ich vždy niekam schovávaš, potom hľadáš, sám nevieš, kam si ich dal. Žiaľ, toto sa stáva čoraz častejšie. Možno, že ty si ich dala niekam inám. Ale prečo by som mala brať tvoje okuliare? Na čo by mi boli? Ja mám predsa svoje okuliare. Veď to, ty ich nepotrebuješ, ja ich potrebujem. Ale prosím ťa, prestaň. Počuj, musíme ísť k tomu lekárovi, dobre? Určite si nevzala tie okuliare. Ale vieš čo. Ak ste aj vy spozorovali veľmi podobné príznaky, obráťte sa na ošetrujúceho lekára. On vás odporučí k špecialistovi, neurológovi či k psychiatrovi. Pre liečbu je potrebná lekársko-psychologická diagnóza. Opatrovateľ sa môže skontaktovať s lekárom či psychológom, získať informácie týkajúce sa Alzheimerovej choroby, ako aj spôsobov zvládania všetkých jej príznakov. Choroba postupuje u rôznych osôb iným tempom. Poruchy pamäte nie sú prejavom starnutia. Pri ľahkej alebo miernej demencii chorý naďalej dobre zvláda väčšinu svojich povinností, ktoré vykonával doteraz. Môže sa zúčastniť procesu liečby, prijímania rozhodnutí, plánovania liečby a budúcnosti. Dobrý deň, dcerenka. No, neboli sme doma, boli sme s otcom u lekára.
Vieš, že má problémy s pamäťou, aj s počítaním. A to mal celý život dočinenia s matematikou. Vieš, že diagnóza je šokujúca. Je podozrenie na Alzheimerovú chorobu. Veď hej, u psychológa sme boli tiež. Žiaľ, potvrdil tú diagnózu. Lekár mu dal špeciálne lieky a psychológ odporúčil cviky na pamäť. Hej. Vieš čo? Vieš, prosím ťa, sadni si za počítač a nájdi pre mňa všetko o tej chorobe a vytlač to. Dobre? Musím sa čo najviac dozvedieť. Keď zajtra prídeš, potom mi to dáš, dobre? Samozrejme, dobre. Dám ti ho. Števko, Katka volá. Porozprávaš sa s ňou? Chce ťa počuť. Tvoja dcérka. Nie. Dnes nie. Nie dnes. Počula si ho? Áno, pochop ho. Teraz musíme byť obidve statočné. Tak sa maj. Do zajtra. Pa. Števko, vieš, rozmýšľam o našej budúcnosti. Vieš, no, musíme sa porozprávať o dôležitých veciach. Čo bude s tými účtami? Kto bude chodiť do banky? Vieš, všetko si to ty vybavoval. A teraz môžu byť problémy. Spomínaš si, čo hovoril lekár? Že táto choroba sa môže prehlbovať. A preto si musíme všetko naplánovať, taktiež o našej ďalšej budúcnosti. Bol si starostlivý, všetko si vybavoval sám a teraz ja musím vziať povinnosti na seba. Dobre. Napíšem ti poverenie na tú, plnú moc. Presne. Áno, lebo toto je veľmi dôležité. Števko? Števko? Vstávame. A keď si oddychneš po jedle... Tak... Budeme cvičiť, tak ako stále, dobre? Poď, sadni si teraz na gauč. Oddychneš si a ja pripravím. No, posaď sa. Šup. Čo je to? Keď prší, berieme si to so sebou, aby sme nezmokli. Dážnik.
Dážnik, no, a teraz ty hľadaj. Nájdi niečo. No. Čo to bude? Aha. Čo je to za kus nábytku? Stojí u nás v spálni. Spíš na tom? No? Posteľ. Posteľ, veľmi dobre. Tak. A teraz varím v tom vodu na čaj alebo na kávu. Žblnk, žblnk, žblnk. Čo je to? Elektrická no? Elektrická Kanvica. Kanvica! Telefón. Naša dcerka. Haló? Aha, ale počkaj chvíľku, drahá. Števko, kresli si ďalej, dobre? Ja sa chvíľu porozprávam. Tu máš, kresli. Ocko robí po celý čas cvičenia. Aha. Veľa nových cvičení. Vieš, som veľmi spokojná s tým pobytom, hej. Ako sa ukázalo, bol to pobyt rehabilitačný. Skvelé, že si to našla na internete. Bolo to pre takých ľudí, ako je otec, s podobnými problémami. Jasné, že dobre, vieš, boli tam odborníci. Dozvedela som sa veľa nových vecí o chorobe. Mohla som sa porozprávať a aj posťažovať. Áno, dôležité. Aha. A ocko? No, ocko vie veľmi dobre, vieš? Nad moje očakávania. A spoznal tam aj nového kolegu, s ktorým si veľmi dobre rozumel. Áno, kreslí celý čas, ide mu to. Ale vieš čo? Jeden problém bol stále. Vždy hľadal v peňaženke peniaze. Áno, keď sme išli do obchodu, chcel sám platiť, tak ako vždy, nie? Vždy bol predsa Gavaliera platil. Hej. Aj doma stále niečo hľadá. Odkladá veci na čudné miesta. Peňaženku, okuliare, aj moje veci a potom ich hľadá, myslí si, že mu ich vzali. Aha, a vieš, ako výborne teraz kreslí? Je to komplikované. Hej, vieš čo, možno by si zajtra mohla prísť k nám. Príď, miláčik, a ja odbehnem ku kaderničke. No isté, že mám dobrú náladu. Oveľa lepšie sa cítim, vážne. To by dobre padlo. Aha. Medzi ľuďmi je veselšie. Prestaň už s tými rečičkami. No dobre. Prestaň Musím už s tými končiť. rečičkami. Ocko niečo odo mňa chce asi. Žiarli. To sú rečičky. A chce, aby som sa venovala iba jemu. Dobre, zajtra sa uvidíme. Boskávam ťa, papa. Dobre, papa. No, ukáž, čo ti vyšlo? Pozrime sa, koľko veľa šípok si nakreslil. Výborne. Veľmi dobre. Dbajte na to, aby sa chorý pohyboval v stabilnom prostredí. Dôležitý je stály harmonogram dňa, prispôsobený možnostiam chorého. Do rozvrhu dňa treba dať cvičenie poznávacích funkcií. Stálosť každodenných činností, ako sú pokrmy, prechádzka, cvičenia či toaleta, spôsobujú, že chorý sa cíti oveľa bezpečnejšie. Zapájajte chorého do činností, ktoré vždy rád vykonával. Neizolujte ho od iných ľudí. Hovorte s ním o jeho budúcnosti. Myslíte na to, že splnomocnenia a plné moci, ktoré chorý dá teraz, budú o nejaký čas platné a užitočné. Zistite, na aké dávky a zľavy má váš chorý príbuzný nárok. Informácie vám radi poskytnú v sociálnej poisťovni a na úrade práce. Pomôže vám aj sociálny pracovník v mieste trvalého bydliska opatrovanej osoby. Pamätajte, že choroba blízkej osoby sa týka aj vás. Ako opatrovateľ môžete nájsť podporu u príbuzných alebo v príslušných inštitúciách.
Podelte sa so svojimi postrehmi a zážitkami s príbuznými a priateľmi. To veľmi pomáha. A ešte niečo. Reakcie ľudí, ktorí majú problém s pamäťou, sú rôzne. Môžu ich skrývať, môžu ich odmietať, obviňovať iných, posilňovať pamäť poznámkami, môžu byť depresívni i podráždení. Pochopte, že čudné správanie chorého je prejavom choroby a nie jeho účelovým konaním. V ťažkých situáciách reagujte viac spokojne. Ďalšia dezorganizácia správania sa chorého sa môže prejaviť drobčením, chodením všade za opatrovateľom, neschopnosťou sa obliecť, poruchami reči, no aj agresívnym správaním chorého. Objavujú sa afázia, porucha reči, agnózia, neschopnosť alebo ťažkosť pri rozoznávaní predmetov či situácií a apraxia. Neschopnosť vykonávania účelných a presných pohybov. To sú tzv. 3A Alzheimerovej choroby. Števko, ako si sa to obliekol? Je predsa teplo. Pozri sa, Števko, svieti slnko. Nie, chladno. Ale chladno, vieš čo? Chladno. No poď sem, poď. Sadni si, prosím ťa, posaď sa. No, vyzliekame sa, no tak, musíme sa prezliecť. No, daj to sem, prosím ťa. Čo si to naobliekal? Zdvihni hore ruky, prosím ťa. Nechajte ma na pokoji. Števko! Bude ti príliš horúco. Je leto. Chladno. Števko, prosím ťa. Je chladno. Ale Števko! Števko, je veľmi teplo. Hneď sa pôjdeme prejsť. Daj ruku. No tak. Prosím ťa. Oblečieme tričko. Pozri, ja som tiež takto oblečená. Je veľmi teplo. Ruku. Prosím. Čo si tu dal za nohavice? Tak jedna ruka. Druhá. Nachystala som ti tie svetlé nohavice. Počkaj, vymeníme ich. No tak, Števko, rozopneme ich. Nepichni ma. Veď ty ich už máš na sebe. Obliekol si jedny na druhé. Vstaň, prosím. Vstaň, tie čierne nohavice vyzlečieme. Števko, vstaň, prosím. Už máš jedny. Tie sú dobré, vieš? Tie sú dobré. Posaď sa. A tieto vyzlečieme. Ale si sa naobliekal. Prosím ťa. Nerobte to. Druhá noha, daj. Niečo sa mi tu zachytilo. No vidíš. Dobre. Daj si klobúk. Je veľmi teplo.
Pozri, ako svieti slnko, vidíš? Poď, pôjdeme von. Pomaly. Pomaly. Poď sem, no, poď sem, k dverám. Poď, ideme. Štefan, upokoj sa. Štefan, kam sa chystáš? Je predsa noc. No, idem von. Ale veď... Pusti ma, chcem ísť tam. Ale Štefan, je predsa noc, treba spať. Auto je tam, tam je Ale auto. Štefan, tam nie je auto. Minulý rok sme ho predali. A nemôžem ti predsa dať kľúče od auta, ktoré nemáme. Bez dovolenia? To je krádež, to je krádež, to je krádež! Štefan, upokoj sa, prosím. Kľúče! Prosím ťa, upokoj sa. Spravím ti dobrý čaj. Taký, ako máš rád, s citrónom. Poď, posadíme sa. Porozprávame, poď, posadíme sa. Štefan, no poď. Porozprávame sa, dobre? No, upokoj sa, poď, tu sa posaď a ja spravím čaj. Katka? Áno, vieš, som veľmi rozčúlená. Áno, predstav si, že otec sa mi dnes po prvýkrát vzpriečil. Bol taký zúrivý, lebo chcel kľúče od auta. Chcel ísť von. Áno, myslela som si, že ma udrie. No potom sa mi podarilo zmierniť situáciu. Zahovorila som to a... Áno. No, som taká z toho rozčúlená, vieš, lebo on to už vôbec nie je ten istý človek. Áno, často sa rozčúli, je zlostný, počuješ ma? No, a oslovuje ma pani. A vyká mi. A čoraz častejšie. Už naozaj neviem, čo robiť, som z toho už taká unavená. Veď hej, prosím ťa, príď častejšie, volaj, lebo toto všetko na mňa zle pôsobí. Áno. No dobré, lenže vieš, zdá sa mi, že sa veľmi zmenil. Áno, chápem. Katka, keď prídeš, tak by si mohla ísť s otcom do parku a ja by som v tom čase poupratovala byt. Navarím niečo dobré. Katka, som taká unavená. Dobre, volaj, dcerka, čo najčastejšie, prosím ťa. Tak čo, prídeš zajtra? No dobre. No, tak sa maj, pá. Števko, poď pod sprchu. Števko, poď, je taká dobrá teplá voda. Nie, vodu nie. Števko, tu máš, odlož ten gel. Vodu nie. Odlož tento sprchový gel tam na pračku. Vodu nie. No, už vidím, že z toho nič nebude. Bude musieť niekoho požiadať o pomoc. Števko, a možno zajtra. Možno, že sa nám to zajtra podarí, ale takto to už ďalej nepôjde. Pomoc je nevyhnutne potrebná. Pamätajte si, že správanie chorého sa mení zo dňa na deň, z hodiny na hodinu, čo veľmi sťažuje opateru, lebo jeho správanie sa ťažko predvída. Vľúdnosť,
Pokoj, pochopenie, trpezlivosť zmierňujú, ale nervozita, zlosť a odmietanie zo strany príbuzných zosilňujú príznaky choroby. Všímajte si, čo u chorého vyvoláva zlosť, agresivitu, obavy. Analyzujte príčiny a nájdite riešenie. Na chorého hovorte jednoduchým jazykom, pokojne, krátkými vetami. Nepoužívajte komplikované odpovede a vždy zachovajte pokoj. Oznamujte, nepýtajte sa. Napríklad, teraz pôjdeme na prechádzku, teraz zjeme obed. Tak vás chorý ľahšie pochopí. Netrápte sa z obvinenia chorej osoby. Pamätajte, že poruchy správania sa vyplývajú z poškodenia centrálnej nervovej sústavy. Nikdy nie sú účelové a nevyplývajú z chuti potrápiť opatrovateľa. Chorý sa nekontroluje. Netreba ho poučovať ani prikazovať, lebo je to frustrujúce pre obe strany. Citový kontakt s chorým je nesmierne dôležitý. Gestám chorý oveľa lepšie rozumie. Hovorte pokojne, používajte mierne gestá, usmievajte sa, žartujte, nevyhýbajte sa fyzickému kontaktu. Veľmi dôležitá je praktická príprava okolia chorého. Prispôsobte si byt. Odstraňte prekážky. Zabezpečte závory, dvere a okná, zásuvky. Schovajte ostré náradie, zápalky, lieky a chemikálie. Takto sa vyhnete potenciálnemu ohrozeniu bezpečnosti príbuzného. Odmontujte zámky a háčiky, aby sa chorý nezabuchol. Namontujte v byte pomôcky, ktoré chorému uľahčujú každodenný život. Zábradlia, madlá, bariéry, názvy skriniek a šípky smerujúce do miestností. Váš blízky už pravdepodobne má problém sa pohybovať. Chorý musí mať svoju izbu alebo kútik, kde sa bude cítiť bezpečne. Je potrebné, aby tam mal kalendár a hodiny pre lepšiu orientáciu. Odevy chorého musia byť pohodlné, z prírodných látok a jednoduché na obliekanie, aby sa chorý mohol obliekať samostatne. Zrieknite sa šnúrok, gombíkov, praciek. Nemožnosť zapnúť si ich môže u chorého vyvolať zlosť z bezradnosti. Môžete pripraviť sady oblečenia do každého počasia. Treba spojiť fyzickú starostlivosť o chorého s právnou starostlivosťou. Zvážte zbavenie chorého spôsobilosti na právne úkony. Dbajte na to, aby chorý mal pri sebe údaje, ktoré ho identifikujú, v podobe náramku či reťazky. Ak zablúdi alebo sa stratí, skôr ho nájdete. Bude to aj signál pre ostatných ľudí, že chorému je potrebné pomôcť. Ak môžete s niekým, si rozdielte starostlivosť. Dobrá nálada opatrovateľa je úzko spojená s dobrou náladou chorého. Pamätajte si, že nie ste sami. Je niekoľko inštitúcií, ktoré vám môžu pomôcť. Sú to Zariadenia sociálnych služieb, Slovenská Alzheimerová spoločnosť, Liga za duševné zdravie, Centrum Memory a ďalšie. Choroba sa po nejakom čase prejavuje čoraz hlbšou dezorganizáciou správania. Môžu prísť psychotické príznaky, napríklad halucinácie. Chorý vidí veci či situácie, ktoré v skutočnosti neexistujú. Môže mať problém s rozoznávaním nebezpečných situácií a s odlišovaním reálneho od nereálneho. Chorý môže blízke osoby z hocičoho obviňovať. Je nešikovný pri každodenných činnostiach, napríklad pri jedení pokrmov, už bude vyžadovať pomoc opatrovateľa. Dodatočným prejavom je zintenzívnená nočná aktivita, tzv. Príznak zapadajúceho slnka. Hej, poďte, tu som!
Mamička, tu som! Hej, poďte! Tu som! To je hrozné. Počuješ to? To ocko tak kričí. Stojí pri okne a kričí. Tam predsa nikto nie je. No, a to isté robí, keď je zapnutý televízor. Vieš, najlepšie bude, ak si ten televízor odnesiete domov. No kričí celý čas. Števko, upokoj sa. Má nejaký amok, niečo sa mu zdá. Áno, kričí. A vie, že ma včera obvinil, že som mu ukradla peniaze. Bola to strašná scéna. Hľadali ich celý večer. Hej! Našla som staré bankovky, dala som mu aj nejaké drobné a potom sa upokojil, ale celý čas niečo vyvádza. Je veľmi podráždený. No neviem, čo mám robiť. Myslím si, že naozaj nastal čas, aby tu bol ešte jeden opatrovateľ. Ja už jednoducho nevládzem sama. No vidíš, som úplne bezmocná. Áno. No viem. No ale čo? Ako sa mám správať? Preto prosím ťa, príď a volaj. Hej, no tak už musím skončiť, lebo možno keď mu dám jesť, tak sa upokojí. Je to strašné, on už nie je sám sebou, žije v nejakom svojom svete. Niečo tam vidí, ale ja neviem čo, neviem, no čo, je to dôležité? Aha, som rozčúlená, no predovšetkým som bezmocná. Áno. No prepáč, ale ja už naozaj neviem, čo mám robiť. Tak príď, prosím ťa, príď. Tak, pa. Dám mu niečo zajesť, možno sa upokojí. Keď sa s ním porozprávam, tak sa to trochu zlepšuje. Veď hej, dobre, zavolaj, pa. Števko, upokoj sa. Števko, veď jedz. Dobre však. A vieš čo? Ja ti rozkrojím ešte toto na polovicu. Števko, nechaj ten obrús. Počuješ, nechaj to. Prosím, tu máš ten kúsok. Ale vonia tá bazálka. Nechaj to, prosím. Cítiš tú vôňu? Krásne vonia. Chceš sa napiť? Áno? Napij sa. Prosím. No? Čo ti je? Čo si ma tak obzeráš? To som ja, tvoja žena. Olga. Tak jedz, Števko, jedz. Paradajka ti spadla, pozri. Koľko som dlžný? Števko, nič nie si dlžný. Si doma. Nie v reštaurácii, doma. Ďakujem vám. Som Olga. Tvoja žena. Spoznávaš ma? Števko. No, jedz. Nechaj to, nechaj.
Ovoňaj bazálku. Tá vonia, cítiš? Bazálka. Števko, jedz. O Bože, opäť to isté. Štefan! Demencia spôsobila u chorého veľké zmeny. Pre príbuzných je to veľmi ťažké. Ak nezvládate príznaky, napríklad agresivitu chorého, obráťte sa na lekára a konzultujte to. Je možné, že stav chorého vyžaduje príslušné lieky. Denne hľadajte príčiny znepokojenia či zmeneného správania sa chorého. Možno ho niečo bolí, no nedokáže vám to povedať. Snažte sa prísť na to, čo by chcel povedať. Trpezlivo odpovedajte na otázky či reakcie chorého. On si naozaj nepamätá, že ste mu to vraveli. Možno to už sami nezvládate a potrebujete podporu. Pamätajte, že máte právo na oddych, pomoc materiálnu, inštitucionálnu či psychologickú. Máte tiež možnosť využiť celodennú starostlivosť inštitúcií na to zriadených, napríklad liečebne dlhodobo chorých a domovy sociálnych služieb. Choroba postupuje. Poznávacie deficity chorého sú už značné. Objavuje sa tzv. Nepokoj pri manipulácii. Chorý nervózne a bezcielne trhá kusy oblečenia, či len tak prekladá rôzne predmety. Prehlbuje sa aj dezorganizácia osobnosti a bežný život chorého. Zmeny vidno aj v spôsobe pohybovania sa. Blízky chorého sa môžu cítiť chorobou zdeptaní a unavení. Pre nich je to tiež veľmi ťažké. Aké to boli dobré časy. Chodili sme na operetu. Pozri, čo som ti doniesla. Album. Sám si ho robil. 28 rokov prešlo. Už až 40 rokov prešlo, alebo aj viacej. Pozri, Janko, aký bol maličký, krásny. A ty vieš, že už obhájil magisterskú prácu? A Katka sa bude vydávať, vieš? A Jožko, už sú to 3 týždne, ako bol u nás. Pamätáš si na Jožka? Vtedy mi priniesol parfum. Ovoňaj. Parfum mi doniesol. Aká som unavená. A už je 6 hodín. No tak, vieš čo, musím ti dať lieky. Nechaj to, prosím ťa.
Haló? Dobrý deň, drahá. No vieš, je to čoraz horšie. Áno, otec už ani nevie, čo sa s ním robí. Tak nezrozumiteľne vraví, že sa musím dovtípiť, o čom mu ide. Hej, vieš, že ma oslovuje mama? Áno. No a spí lepšie. Dostal lieky, vieš? A ja? No čo ja? Ja spím ako na ihlách. Naozaj si oddychnem, až keď príde opatrovateľka. Áno, vtedy môžem aj ja odísť. Akože kam, idem k Julke poklebetiť si trochu, alebo si zajdem do obchodu. A včera som si dopriala dlhú prechádzku. No, lekár bol včera a povedal, že ocko musí veľa oddychovať a radšej veľmi nechodiť. Ale keď sa pokúša chodiť, musím dávať pozor, aby nespadol. Čo? Pampersky? Už ich má dávno. Už ich má natrvalo. Ale vieš čo, dobre by bolo zohnať taký invalidný vozík, aby sa ho dalo občas odviesť do kúpeľne. Aj matrac? Matrac, ten už ja mám dávno, vybavila som. Ošetrovateľka mi povedala, kde sa dá požičať. Áno. Kde si, mama? No, veľmi dobre. Počuješ, otec ma volá. Mama! Veď viem, že pracuješ, no viem, že ste zaneprázdnení. Nie, nič vám nevyčítam. Pochop, že už aj ja som naozaj veľmi unavená. Keby nebolo tej ošetrovateľky, tak by som už bola zničená. Počuješ, ako otec kričí? Musím ísť k nemu. Pá, dobre, pá. Števko, už idem. Števko. Vidíte postup choroby. Teraz je potrebné, aby ste vždy dbali na základné potreby chorého, vyváženú stravu, pohybovú aktivitu a ošetrovanie. Zlepší mu to jednak fyzické zdravie, ale aj psychickú stabilitu. Pamätajte, že aj vy potrebujete pomoc. Máte možnosť využiť jej rôzne podoby. Využite hoci pomoc sestry opatrovateľskej služby, ktorá vás naučí, ako sa starať a ošetrovať chorého na lôžku. Neváhajte rozdeliť si povinnosti s opatrovaním chorého medzi rodinu a priateľov. Posledné štádium choroby môže pretrvávať veľmi dlho. Chorý prestáva byť samostatný, nehýbe sa. V tom čase je závislý len na opatrovateľovi. V tomto štádiu je veľmi dôležitý citový kontakt s blízkou osobou. Chorý to veľmi potrebuje. Je tiež dôležité, aby sme sa vedome pripravili na toto štádium a našli si podporu. Števko, poď sadni si. Teraz dáme toto. Tak, no, opri sa. Tak. Števko, usmej sa. Katka dnes príde, vieš? Musíš pekne vyzerať. Tvoja dcéra príde. No, trochu si zacvičíme. Dobre, 1, 2, 3, druhá ruka. 1, 2, 3. No, asi sa chceš napiť, áno? No, napij sa. Aj.
Úsilie nájsť účinnejší liek na Alzheimerovú chorobu pokračuje. Dnes používané lieky spomaľujú jej postup, čo uľahčuje život blízkych aj chorému. Je známe, že pravidelná fyzická aktivita a dbanie o psychofyzickú hygienu môže oddialiť začiatok a postup choroby. Alzheimerova choroba je už v spoločnosti známa. Môžeme rátať s čoraz lepším, všestranejším a špecializovaným prístupom k ľuďom, ktorí sú ňou postihnutí.